Dobrý podvečer. Vítám vás všechny tady a vítám vás v novém roce za celý Fyzikální ústav. Moje jméno je Julie Nikola Nováková a především vás vítám na úvodní přednášce cyklu Fyzika o páté. Tenhle cyklus není úplná novinka, jedná se o popularizační přednášky, které navazují na dřívější přednášky učitelé a vědci. My navazujeme na tuto delší tradici a stejně jako dříve budeme tentokrát po přednáškách nabízet i pracovní listy pro vyučující a popularizátory, kteří by je rádi využili ve svých aktivitách. A ta přednáška bude streamovaná poprvé díky naší spolupráci s pátečníky na YouTube. Stručně vám představím, o co se jedná. Pátečníci jsou popularizační sekce Českého klubu skeptiků Sisyfos. Mají s organizací popularizačních přednášek a jejich streamováním dlouhodobé zkušenosti. Tím pádem ten online přenos bude kvalitnější, než jsme mívali dříve. A doufáme, že ti, kdo nás sledují online, si přednášku o to více užijí. Následně nic se neděje, posaďte se prosím. No a ještě než předám slovo, vás také pozvu na další přednášky z cyklu Fyzika o páté. Stejně jako dřívější učitelé a vědci se budou konat jednou měsíčně, typicky v první úterý v měsíci. Tentokrát máme výjimku se začátkem roku. Příští přednáška se bude konat 4. února a můžeme vás už teď lákat na téma teorie strun. Brzy zveřejníme pozvánku na přednášku, stejně jako program celého pololetí. A vždycky stream budete moci sledovat na YouTube kanálu Pátečníků, kde najdete i další popularizační přednášky, nejenom z oblasti fyziky. A následně ve chvíli, kdy budeme moci zveřejnit záznam, se tento záznam objeví i na YouTube kanálu Fyzikálního ústavu FZÚ AVČR. Proto vás také prosím, jestli byste, pokud máte zájem ty přednášky sledovat, mohli dát odběr oběma YouTube kanálům, aby se k vám vždycky nová přednáška dostala. Do nového roku pro vás na Fyzikálním ústavu chystáme nejenom zajímavé popularizační přednášky, jako bude ta dnešní, ale i nové popularizační a výukové materiály. Bude mezi nimi například vzdělávací komiks o nanotechnologiích nebo antologie povídek na téma fyzika budoucnosti, doplněná o popularizační články z pera vědců a vědkyň tady na ústavu. Ale to už je dost úvodu. Ráda bych vám představila našeho dnešního přednášejícího doktora Pavla Baláše a poděkovala mu, že přijal pozvání na tuto akci. Doktor Baláš se zabývá především výpočty chování látek, zejména tedy magnetizovaných látek ve více vrstvách a zabývá se výpočty, které nevyužívají, tak které využívají strojové učení. A právě strojové učení ve fyzice a fyzika ve strojovém učení jsou témata, o kterých nám dnes poví. Takže ještě jednou děkuji a předávám slovo. Ďakujem pre všetkým za pozvanie na túto akciu a všetkých zdravím. Pekný večer. A tak na začiatok by som sa vás opýtal, či ste sledovali, za čo bola udelená Nobelová cena za fyziku tento rok? Niekto má? Niekto niečo? Že bolo to vlastne strojové učenie. Že k tomu si niečo povieme. Na začiatok mi dovolte, aby som sa predstavil ešte raz, tak po svojom. Ja som Pavel Baláš a som z Fyzikálneho ústavu Akadémie vied Českej republiky. Som z oddelení dielektrík a ako už Julie spomínala, tak sa zaoberám hlavne magnetickou dynamikou alebo spintronikou. A taktiež sa zaoberám strojovým učením a s kolegom Martinom Žondom z Matfizu spoločne učíme predmet, ktorý sa nazýva strojové učenie ve fyzice, tak možno práve preto na mňa padla táto úloha povedať vám niečo k tomu strojovému učeniu, keď je to vlastne takto aktuálne. Aby sme si v krátkosti predstavili, čo to vlastne to strojové učenie je, hoci nás obklopuje úplne všade už niekoľko rokov, vlastne čím ďalej, tým viac intenzívnejšie. Tak pokiaľ hovoríme o strojovom učení, tak myslíme na nejaké programy. Sú to programy, ktoré si môžete spustiť alebo na svojich počítačoch, alebo potrebujete nejaké väčšie počítačové klastre, ale ide o skutočne počítačové programy. A definujú sa tak, že sa vlastne učia z dát
a zlepšujú sa skúsenosťami bez toho, aby boli explicitne naprogramované na tento účel. To znamená, že to, čo je naprogramované, je nejaká obecná štruktúra, ktorá je závislá na nejakých parametroch a tieto parametre sa nastavujú vďaka dátam alebo pomocou dát, ktorými vlastne tieto programy, tieto modely, sú to vlastne modely, sa nastavujú na základe týchto dát, ktoré im ukazujeme a ktoré do nich vkladáme. Z toho dôvodu je strojové učenie vlastne pod množinou umelej inteligencie, ale umelá inteligencia je viac všeobecný koncept a to strojové učenie je nejaká malá podmnožina umelej inteligence a v rámci strojového učenia máme väčšie množstvo rôznych modelov a model alebo typ modelu, o ktorom budeme dnes hovoriť, sú tzv. Umelé neurónové siete a to sú vlastne tie modely, ktoré sú teraz tak zaujímavé aj v dôsledku toho, že sa takto vlastne rozširujú čím ďalej tým viac a zasahujú ten náš každodenný život. Vy už určite poznáte tie modely strojového učenia, ktoré sú momentálne najznámejšie, čo je vlastne veľké jazykové modely, ChatGPT, Gemini alebo Claude, rôzne programy, ktoré generujú nejaké obrázky, napríklad Midjourney alebo Adobe Firefly, DALL-E, prípadne programy, ktoré generujú videá, ale aj také úplne bežné veci, ktoré sú tu oveľa dlhšie, ako napríklad spamové filtre, ktoré odstraňujú z našich e-mailových schránok e-maily, ktoré tam nechceme mať. Prípadne nejaké doporučovacie systémy, ak máte nejaké streamovacie platformy, tie vám doporučujú nejaké filmy alebo nejaké videá, čo by ste mali ďalej vidieť, čo by pre vás mohlo byť zaujímavé na základe toho, čo už ste videli a čo sa vám páčilo. A tiež sú to také veci, ktoré možno za chvíľu budú už úplne bežné ako autonómne vozidla, čo sú vlastne tiež hodne komplexné modely strojového učenia, ktoré sa učia zo svojich skúseností. To, čo by som chcel dnes hovoriť, je vlastne o tej Nobelovej cene za fyziku, pretože už pred nejakým časom sa hovorilo, že Nobelovská cena za fyziku už trošku pokukuje po oblasti AI a že by možno ocenila nejaké tie výsledky v oblasti AI. A pravda, že fyzici s tým boli ako nie celkom nadšení. A skutočne sa tak stalo, už vlastne minulý rok, 2024, bola Nobelová cena za fyziku udelená Johnovi Hopfieldovi a Geoffreymu Hintonovi za zásadné objevy a vynálezy, ktoré umožňujú strojové učenie s umelými neurónovými síťami. Takže sa to stalo realitou a pravda, že my sme sa z toho tešili, boli sme nadšení, pretože v tej oblasti pracujeme. Keď pracujete v nejakej oblasti, za ktorú bola udelená Nobelová cena, tak je to naozaj ako fajn vec, pretože to pritiahne pozornosť, pritiahne to študentov, možno nejaké finance do tej oblasti. Takže to bolo celkom fajn, ale už vlastne o niekoľko hodín pozdejšie sme si mohli pozrieť na internete, že to malo aj celkom negatívne reakcie, alebo tie reakcie boli skutočne rôzne a dokonca aj odborníci v oblasti fyziky boli trošku zmetení, že I'm confused. Vlastne vedci, ktorí sa zaoberali počítačovou vedou, dostali Nobelovú cenu za fyziku. A ľudia sa vlastne začali premýšľať nad tým, či skutočne ten prielom v počítačovej vede, ktorý je vyvinutý za pomocou metód matematiky, je skutočne fyzika, keď za to bola udelená Nobelová cena za fyziku. Teoretickí fyzici, pravda, že navonok gratulovali svojim kolegom v tejto oblasti, ale pod tou maskou úsmevu zatínali zuby a možno trošku plakali, pretože čakali, že tá Nobelová cena za fyziku bude oddelená práve v tej ich oblasti. No a ľudia sa celý čas zamýšľali nad tým, kde je vlastne fyzika v tom strojovom učení. No a trošku sa to týkalo aj nás, pretože ako som spomínal, učíme predmet, ktorý sa nazýva strojové učenie ve fyzice
a študenti prestali trošku javiť záujem o to strojové učenie ve fyzice, ale čoraz viac ich zaujímala tá fyzika v strojovom učení. Takže sme sa museli tiež trošku adaptovať na túto novú situáciu aj v našich prednáškach. No a pravda, že tieto otázky sú na mieste. Na jednej strane vieme, že to strojové učenie je počítačová veda, sú to nejaké matematické modely. A na druhej strane, keďže tá Nobelová cena bola udelená za fyziku, má to tiež nejaké zdôvodnenie a práve preto povstali tie rôzne otázky. No a z tohto dôvodu je vlastne dobré, že ste prišli sem na Fyzikálny ústav a mohli by sme o tom trošku diskutovať a trošku si možno objasniť niektoré veci a niektoré veci zhrnúť. A vlastne nie preto, že by som chcel z tohto miesta obhajovať stanovisko Nobelovskej komisie a tvrdiť, že by to tak malo byť, ani nechcem tvrdiť nič proti tomu, ale som tu vlastne preto, aby som vám možno predstavil tie veci, za ktoré Hopfield a Hinton boli odmenení, čo vlastne boli tie ich objavy a aké boli tie ich prvotné inšpirácie a tiež vám možno predstavil to, čo vlastne vedci v tej dobe skúmali, aká bola úroveň poznatkov v tom čase, takže si pozrieť aj na nejaký taký historický úvod, čo sa vlastne Hopfield a Hinton snažili, keď skúmali tie veci, ktoré skúmali. Ale aby sme, pravda, že na konci prednášky možno budete sami schopní lepšie urobiť si nejaký názor na tie veci a na to stanovisko Nobelovskej komisie. No ale na to, aby sme to mohli všetko prejsť, sa musíme trošku dostať spätky v čase a to vlastne do 20. storočia, kedy tieto všetky objavy vznikali. A keď sa vás niekto spýta, kde je pamäť v počítači, tak vaša odpoveď asi bude pomerne jednoznačná. Pamäť v počítači to je tá nejaká skrinka s nejakým magnetickým diskom, prípadne nejaká polovodičová pamäť. A to vlastne vyniká už z von Neumannovej, tzv. von Neumannovej architektúry počítača, ktorú predstavil už v roku 1945. A táto architektúra rozdeľuje ten počítač na niekoľko častí. A dve také najdôležitejšie časti to je pamäť počítača, kde sa uchovávajú všetky informácie. A z tej pamäte počítača sa tieto informácie najprv natiahnu do nejakej operačnej pamäte. Tam sú vlastne tie aktuálne informácie alebo aktuálne dáta a tie aktuálne dáta potom ďalej spracováva centrálna jednotka CPU. Takže v počítači je to pomerne jednoduchšie. Väčší problém by bol, keby sa nás niekto opýtal, kde je vlastne pamäť v mozgu, v ľudskom mozgu. Či existuje nejaké miesto, kde sú v mozgu uchované informácie. To už by sa nám ukazovalo trošku horšie a zamýšľali sa nad tým vedci už vlastne pred viac ako 100 rokmi a Richard Semon nazval, alebo vymyslel taký názov engram, čo vlastne malo byť nejaké miesto, kde by sa uchovávali informácie v mozgu, ak také miesto existuje. Ale nemusí to byť nutne iba nejaké miesto, aby sme si to nepredstavovali ako nejaký kúsok mozgu, ale môže to byť aj nejaký mechanizmus, nejaký chemický alebo nejaká mechanická zmena v mozgu, ktorá vlastne spôsobuje to, že tie informácie v tom mozgu máme uchované. A do hľadania tohto engramu sa pustil americký vedec Carl Lashley o niečo neskôr, ktorý to začal robiť experimentálne a robil to tak vlastne na laboratórnych potkanoch. Takže tieto potkany naučil nejakú cestu, ako sa dostať cez nejaký labyrint. A potom týmto potkanom chirurgicky vyoperoval nejakú časť mozgu. A v čase, až keď sa po nejakom čase zotavili, tak si overil, či sú tieto potkany schopné znovu nájsť tú cestu tým labyrintom, alebo nie. No a to, na čo prišiel, je, že nie je také dôležité, odkiaľ ten kúsok mozgu zoberiete, ale to, čo je dôležitejšie, je, že koľko toho mozgu uberiete.
Takže jeden z tých záverov, na ktoré prišiel, je, že tie naše spomienky alebo informácie, ktoré sú uložené v mozgu, sú nejakým spôsobom v rámci toho mozgu distribuované. Nie sú lokalizované iba v nejakom jednom mieste. A vo svojej knihe Hľadanie engramu z roku 1950 uviedol také dva základné princípy. Jedným z tých princípov je princíp vlivu objemu. To znamená, že postiženie čím väčší objem hmoty je chirurgicky odstráni. A druhý princíp je princíp ekvipotencionality, čo vlastne znamená, že po odstránení jednej oblasti mozgu môže iná oblasť mozgu nahradiť funkciu tej odstránenej. No a to už vieme aj z klinickej praxe, aj u ľudí, nielen u potkanov, že skutočne, ak dôjde k nejakej nehode a je nejaká časť mozgu poškodená, tak po nejakom čase môže zase nejaká iná časť mozgu túto funkciu nahradiť. A napríklad aj tomu človeku s nejakým poškodením mozgu sa môžu zase obnoviť nejaké schopnosti, napríklad pohybu alebo myslenia alebo vnímania. Takže tieto veci sú potvrdené. V súčasnosti pravda, že vieme, že nie je to úplne tak, že by úplne všetky časti v mozgu boli úplne rovnocenné. Rôzne oblasti v mozgu sú nejakým spôsobom špecializované na vykonávanie nejakých konkrétnych činností. Ale viac menej tento princíp ekvipotencionality platí. To, čo vedci už v tom čase vedeli, je tiež, ako vyzerá štruktúra mozgu. Že mozog je zložený z buniek, ktoré sa nazývajú neuróny. To vlastne popísali už na konci 19. storočia Kajal a Golgi. A v roku 1906 za to dostali taktiež Nobelovú cenu. A tá nervová bunka, alebo neurón, je vlastne takáto zvláštna bunka, ktorá má, tak ako každá bunka, nejaké telo bunky, nejaké jadro. Akurát táto nervová bunka má takéto výbežky, ktoré sa nazývajú dendrity, a cez tie výbežky sa na neurón pripájajú iné neuróny, že tzv. Presynaptické neuróny, ktoré sú v tejto oblasti. Táto bunka zbiera signál z tých presynaptických neurónov, ďalej ich spracováva a ten spracovaný signál pošle týmto vlastne veľkým výbežkom, čo je vlastne taký akoby kábel, ktorý posiela ten spracovaný signál ďalej. A tu máme ďalšie synapsy a tými synapsami sa zase tento axón pripája na ďalšie neuróny. Takže posiela ten signál tým axónom ďalej a ďalej do ďalších neurónov, ktoré zase ďalej spracovávajú tento signál. Takže to bola viac menej veľmi zhruba úroveň poznania v tej dobe, a aj keď toto už vedci vedeli, tak stále zostávali tie základné otázky. Ako sa v mozgu ukladajú tie jednotlivé spomienky, ako sú tam uložené jednotlivé informácie, aký je mechanizmus učenia. Takže to vlastne, čo sa nevedelo, bolo vlastne také prepojenie medzi tými psychologickými, teda tým učením, a biologickými procesmi v mozgu, teda tie mechanické alebo chemické zmeny, ktoré nastávajú v mozgu počas učenia. Tieto veci viac menej vyjasnil alebo navrhol Donald Hebb, ktorý robil ďalej experimenty s neurónmi, ale už sa nezaoberal nerobil experimenty na nejakých potkanoch, ale naozaj sledoval jednotlivé nervové bunky, ktoré mal uložené niekde v Petriho miske, a došiel k objavu, ktorý sa v angličtine dá tak celkom pekne zosumarizovať do takej jednoduchej vety: fire together, wire together. V češtine je to trošku zložitejšie. Neuróny, ktoré sa současne aktivujú, sa navzájem propojujú. Že to neznie až tak úplne pekne, ale je to pravda. To vlastne, na čo
Donald Hebb prišiel, keď máte napríklad takéto 3 neuróny. A 2 z tých neurónov budete súčasne aktivovať napríklad nejakým elektrickým signálom. To znamená, tá aktivácia, to je to fire, to, že vlastne ten neurón sa aktivuje. A keď tie 2 neuróny sú súčasne aktivované, tak sa začne posilňovať to spojenie, to synaptické spojenie medzi tými dvoma neurónami tu. Na druhej, takže to je vlastne to spojenie, ktoré vidíte tu. To je to wire. Na druhej strane, keď máte nejaké 2 neuróny, ktoré súčasne aktivované nie sú, tak postupne to spojenie medzi nimi bude slabnúť. A Donald Hebb vlastne prišiel s týmto konceptom neuroplasticity, čo znamená, že mozek není statická štruktúra, ale môže sa meniť. A to, čo sa vlastne mení, a mení sa to na základe skúseností, mení sa to na základe učenia, a na tom, čo vlastne robíme, to sú tie spoje medzi neurónami. Takže akoby tie jednotlivé synaptické váhy, tie váhy tých spojení. A uviedol, že by to mohol byť možný mechanizmus tej pamäťovej stopy, aj keď to nemohol úplne jednoznačne potvrdiť, ale vlastne učenie a pamäť môžu byť výsledkom týchto fyzických zmien v synaptických spojeniach medzi bunkami. Poďme sa pozrieť, čo vlastne na toto matematici, alebo skôr neuroviedci, ktorí vytvárajú rôzne matematické modely a majú tendenciu zjednodušovať tie výsledky aj biologických experimentov. Jeden z takých modelov, z takých prvých najzaujímavejších modelov takého neurónu, s tým prišli McCulloch a Pitts, je takýto model neurónu, ktorý nazvali perceptron. A perceptron je zložený zo vstupu. Na tom vstupe máte nejaké zakodované informácie. To je proste nejaký vektor čísel, takže tu máte nejakých n hodnôt, do ktorých si zakodujete nejakú svoju informáciu. To môžu byť jednotky a nuly. Viete, že v počítači každý jeden obrázok, každý jeden text, písmeno je zakodované vo forme jednotiek a nul. Tak to môžu byť tieto vstupy do toho neurónu. Ďalej, tieto vstupy sú násobené jednotlivými váhami, ktoré vyjadrujú silu tých synaptických spojení. A tieto celé vstupy sú násobené tými váhami a nakoniec celú tú informáciu zosumujeme tu v tej sumačnej jednotke, kde toto sigma je vlastne znakom sumácie. Takže to, čo vlastne ten perceptron urobí, že spočíta tzv. Vnitřný potenciál, ktorý je sumou všetkých tých vstupov vynásobené príslušnými váhami. No, ako taký perceptron funguje? Jednoducho, ako keď máte nejaké vedro, do ktorého lejete vodu z nejakých skleniček. Každá tá sklenička má nejaký svoj konkrétny objem vody. A keď to všetko vylejete do jedného vedra, tak máte dve možnosti. Alebo ten celkový objem bude menší, ako je maximálny objem toho vedra, a v tom prípade tá voda zostane vo vnútri a vy si nič nevšimnete. Alebo ten celkový objem bude väčší a tá voda sa preleje za hranu toho vedra, vyleje sa vám na podlahu a vy si všimnete, že sa niečo deje. A rovnakým spôsobom funguje aj ten perceptron, preto je to, čo je dôležité, je tu tá posledná časť, ktorú nazývame aktivace. A to znamená, keďže tie váhy tu môžu byť aj záporné hodnoty, tak sa pozrieme na ten celkový vnútorný potenciál. A pokiaľ ten vnútorný potenciál bude väčší ako 0, že bude kladný, tak výsledok z tohto neurónu tu na výstupe bude jednotka. To znamená, že perceptron posiela signál ďalej do nejakých ďalších neurónov, alebo je to už náš konečný výsledok, alebo ak to spojíme s tým, o čom hovoril Donald Hebb, tak neurón strieľa. To je to fire. V prípade, že ten
celkový potenciál bude záporný, tak neuron ďalej signál neposiela, nič sa nedeje a výsledok bude nulový. To, čo vidíme tu na konci. A to je vlastne taký najjednoduchší základný model jednoduchého neurónu, teda perceptrónu. No a na čo nám je taký perceptrón dobrý? Totiž perceptrón môžeme použiť ako taký jednoduchý klasifikátor na klasifikovanie dát, pokiaľ máme dve skupiny nejakých dát. Zoberme si takýto jednoduchý príklad. Napríklad, tak ako tu máme nejakú dvojrozmernú množinu, tu máme nejakú jednu vlastnosť, tu máme nejakú druhú vlastnosť. Ak by išlo napríklad o nejaké zvieratá, tak nech x1 je dĺžka uší a x2 je napríklad krivosť toho ocasu. A na základe týchto dvoch vlastností chceme rozhodnúť, či tie dáta prislúchajú kočke alebo psovi. A na to sa dá vlastne tento perceptrón využiť. Napríklad, ak by sme nazvali kočku ako triedu číslo 0, pes by bol trieda číslo 1, takže pokiaľ nám perceptrón vráti jednotku, bude ten vstup zodpovedať psovi, pokiaľ nám vráti 0, bude ten vstup zodpovedať nejakej kočke. A takéto delenie môžeme urobiť v prípade, že tie dáta sú tzv. Lineárne separovateľné. To znamená, že v tej celej rovine môžeme viesť takúto jednu priamku, ktorá nám tú rovinu rozdelí na dve polroviny a v jednej polrovine budú všetky dáta zodpovedať jednej triede, teda psom, a v druhej polrovine to budú všetky dáta, ktoré zodpovedajú kočkám. V prípade, samozrejme, ako bežne používame neurónové siete alebo strojové učenie na dáta, ktoré majú viac ako dve dimenzie, a čím máte tých dimenzií viac, tak tým vám rastie pravdepodobnosť, že tie dáta budú aj lineárne separovateľné. V prípade takejto malej množiny je to pomerne nepravdepodobné, ale vždy je to možné. To, čo je pravda, že problém, ak chceme použiť perceptrón na takúto klasifikáciu, je to, ako nastavíme váhy. Pretože to je to, čo je vlastne dôležité pre nejaký signál. My musíme mať tie váhy, tie jednotlivé váhy, tie spojenia, musia mať správne hodnoty, aby nám tú klasifikáciu vykonali správne. No a nad tým sa zamýšľal Rosenblatt, ktorý si vlastne zobral za vzor tie objavy Donalda Heba, to Fire Together, Wire Together, a na základe toho navrhol učiaci algoritmus pre perceptrón. Že sa pozrieme na taký dosť jednodušený príklad. Máme takéto dve triedy obrázkov a tieto dve triedy, tieto obrázky sú našim trénovacou množinou pre ten perceptrón. Perceptrón sa musí naučiť rovnako, ako keď sa učíme my na základe nejakých príkladov, ktoré tomu perceptrónu dáme a ktoré už máme zatriedené. Takže to, čo chceme urobiť, je, že vezmeme niekoľko obrázkov koček a niekoľko takýchto obrázkov psov. Už vieme vlastne, ktoré patria do ktorej triedy, a my tomu perceptrónu ukážeme. Toto je obrázok kočky, chceme od teba, aby si vrátil 0. Toto je obrázok psa, chceme od teba, aby si vrátil jednotku. A postupne nastavíme tie váhy. Ako to robíme? Ten algoritmus je pomerne jednoduchý. Zoberiete si nejaký perceptrón a vložíte na ten perceptrón jeden obrázok. A nech perceptrón vám vráti 0. Pokiaľ je na tom obrázku kočka, tak je to všetko v poriadku. Perceptrón nám vrátil to, čo chceme. Ale pokiaľ je na tom obrázku, vstupnom obrázku pes, tak tam je problém. Musíme ten perceptrón nejak preučiť, a to tak, že prenastavíme váhy. A konkrétne prenastavíme všetky tie váhy, do ktorých teraz vchádzajú na vstupe jednotky, a v tomto prípade ich musíme zväčšiť. Musíme ich zväčšiť o nejakú malú hodnotu alfa. Malo by to byť malé číslo, aby to učenie nebolo veľmi rýchle.
lepšie je učenie postupné a pomalé, ktoré postupne upravuje tie jednotlivé váhy. Je to vlastne taký parameter učenia. Na druhej strane, pokiaľ tam zase vložíme nejaký iný obrázok a perceptron nám vráti jednotku, takže tvrdí, že na tom obrázku je pes, tak pokiaľ to je pes, tak je všetko v poriadku a necháme váhy tak, ako sú. Ale pokiaľ je na tom vstupe kočka, tak musíme teraz znova ten perceptron trošku preučiť, musíme znovu prenastaviť jeho váhy a znovu tie, kde máme vstupy jednotkové, tak tie váhy musíme znížiť o nejakú malú hodnotu alfa, aby nám teraz cez ten okraj toho vedra tá voda nepretiekla. No a na základe takéhoto procesu postupného učenia, tým, že tam tie jednotlivé obrázky dávame znovu a znovu a stále postupne, iteratívne upravujeme tie jednotlivé váhy, máme šancu, že ten perceptron, pokiaľ máme tie naše dáta lineárne separovateľné, ako som ukazoval, tak máme šancu, že ten perceptron sa naučí tieto dáta klasifikovať. A potom už môžeme zobrať nejaký iný obrázok, ktorý sme dovtedy, ktorý ten perceptron ešte predtým nevidel, ktorý nepatrí do toho trénovacieho datasetu a perceptron by nám mal byť schopný aj nejaké nové dáta zaklasifikovať a rozhodnúť, či je tam na tom obrázku pes alebo kočka. No aby som celkom nezavádzal, tak v reálnej praxi by asi ten jeden perceptron na takú zložitú úlohu ako rozhodovať, či je na obrázku pes alebo kočka, nestačil. A v takom prípade používame takéto siete neurónov, ktoré sa nazývajú umelé neurónové síte. A toto je taký typický obrázok neurónovej síte, kde máte nejaké vstupné neuróny. Tie sa ďalej pripájajú na ďalšie neuróny v ďalšej vrstve. Tie sú zase pripojené na ďalšie neuróny v ďalšej vrstve. Každý ten jeden neurón nejakým spôsobom tú informáciu spracováva a posúva ďalej, až dôjdu sem do tohto výstupného neurónu, ktorý by nám mal vrátiť 0 alebo 1 a rozhodnúť, či je na tom obrázku pes alebo kočka. Že to je to, čo sa používa v praxi. Samozrejme, my sme hovorili o pamäti a to sme ešte stále nevyriešili. Keďže perceptron ako taký nemá nejakú pamäť, nevieme do ňoho zakodovať nejaký konkrétny obrázok a znovu si ten konkrétny obrázok vyvolať. No a musíme mať na pamäti, že Carl Leschly ešte stále hľadá ten svoj engram, takže to miesto, kde sú uložené v mozgu informácie a tie laboratórne potkany z toho veľkú radosť nemajú. Takže by sme mali zase trošku ďalej. A aby sme sa dostali až k tej pamäti, tak sa musíme dostať až takmer o 30 rokov ďalej, do 80. rokov. A všetky tie objavy sa udiali v Amerike a v 80. rokoch ľudia v Amerike vyzerali viac menej takto. A v roku 1982 Michael Jackson vydal svoj najpredávanejší album najpredávanejší vôbec, Thriller. A v tom istom roku John Hopfield opublikoval svoj článok Neurónové síte a fyzikálne systémy se vznikajúcimi kolektívnymi výpočetnými schopnostmi. Čo je pomerne odstrašujúci názov, ale teraz si ho postupne vysvetlíme, čo vlastne v tom článku vykonal a čo bolo takou jeho hlavnou náplňou. Ak by sme si mali urobiť krátky profil Johna Hopfielda, tak je to fyzik, takže tá Nobelová cena za fyziku je na mieste. Momentálne je emeritný profesor v Princetone a zaoberal sa teóriou kondenzovaných látek, takže to celkom prináleží aj do tej oblasti, ktorou sa napríklad aj v mojej skupine zaoberáme. A bol spoluautorom celkom zaujímavých fyzikálnych modelov, ktorým sa teraz venovať nemôžeme, ale napríklad sa zaoberal aj modelovaní molekúl hemoglobínu. No a v 82. vydal ten svoj článok, ktorý už som spomínal. A v tomto článku sa inšpiroval, ten článok sa týka neurónových sítí, takže
už vlastne takých neurovedeckých modelov a inšpiroval sa fyzikálnym modelom. A to sú tzv. Spinové sklá. Takže, aby sme mohli pochopiť, čo vlastne a kde je tá inšpirácia fyzikov v tej Hopfieldovej práci, tak by sme si mali najprv povedať, čo to tie spinové sklá sú. No a skôr ako sa dostaneme k spinovým sklám, tak by sme si mali predstaviť taký základný model, taký asi najjednoduchší model magnetického materiálu, a to je tzv. Isingov model. A Isingov model je vlastne model, môže to byť jednorozmerný dvoj alebo troj, tak pre jednoduchosti by sme si ho mohli pekne nakresliť. Si zoberme taký jednoduchý dvojrozmerný Isingov model, kde máte zorganizované nejaké atómy na štvorcovej mriežke. Každý z tých atómov má svoj spin. Spin, pravda, sa spája s kvantovou fyzikou a je to vnútorný moment hybnosti nejakej častice, napríklad elektrónu alebo atómu, ale tento vnútorný moment hybnosti je spojený aj s magnetickým momentom hybnosti, takže môžeme si predstaviť, že každý z tých atómov má nejaký svoj spin, respektíve magnetický moment. V tej klasickej fyzike sa to často tieto pojmy magnetický moment a spin zvyknú zamieňať, že hovoríme častejšie o spinoch, preto aj ten názov spinové sklá. A v tom Isingovom modeli má každý z tých atómov nejaký svoj spin, ktorý môže mať len dve možné hodnoty. Alebo je to +1, čo znamená, že spin je na tom obrázku v smere hore, alebo je to -1, čo znamená, že spin na tom obrázku smeruje smerom dolu. Ďalšie zjednodušenie, ktoré prijíma Isingov model, sú interakcie medzi tými jednotlivými atómy, pričom predpokladáme, že interagujú len atómy, alebo respektíve tie spiny, ktoré sú najbližší susedia. Takže... Jo, v poriadku. Vezmeme pejska a pokračujeme. Takže interagujú medzi sebou iba tie najbližšie atómy, takže najbližší susedia. Energiu takéhoto modelu, teda môžete celkovú energiu vypočítať týmto jednotlivým vzťahom, kde vlastne tu v tomto súčine máme súčin dvoch susedných spinov, takže si zoberieme napríklad tento jeden spin, spočítame súčiny s týmito 4 najbližšími susedmi a toto urobíme s každou jednou dvojicou najbližších susedov, tak toto celé zosumujeme. Tu tie zátvorky znamenajú, že tá sumácia prechádza iba cez najbližších susedov a nakoniec to celé môžeme vynásobiť parametrom, ktorý určuje silu tej interakcie, zvaný výmenná konštanta alebo výmenný parameter, ktorý nazveme je. A samozrejme nemôžeme zabudnúť na to mínus vpredu, ktoré je celkom dôležité. A dôležité je vlastne preto, lebo sa dá pomerne jednoducho overiť, že pokiaľ to ječko je kladné, tak tá energia bude minimálna vtedy, keď všetky tie atómy budú mať rovnaký spin. Že máme dve možnosti, alebo všetky spiny ukazujú smerom dohora, alebo všetky spiny ukazujú smerom dolu. Že je to také uniformné. A toto je taký typický model feromagnetického materiálu. Pokiaľ to ječko je záporné, tak v tom prípade energia bude minimálna v takejto konfigurácii, kedy vlastne máme takéto šachovnicovité usporiadanie, kde sú spiny, susedné spiny majú opačný smer, a to je taký typický model antiferomagnetu. Takže toto sú pomerne jednoduché, jasné materiály, ale situácia začína byť zložitejšia v prípade tzv. Spinového skla. A spinové sklo nie je sklom preto, že by sme s ňou chceli robiť okna, ale pretože už strácame tú pôvodnú symetriu tej mriežky, ktorú sme mali predtým,
a tá štruktúra toho materiálu je amorfná. Rovnako ako skla sú materiály amorfné, tak v tomto prípade máme takýto model amorfného materiálu, ide o dvojrozmerný model amorfného materiálu, kde teraz budeme predpokladať, že vlastne každý jeden spin môže interagovať s každým jedným spinom. Takže už nemáme iba jednu konštantu, ale tá celková energia takého spinového skla sa dá vypočítať takýmto spôsobom, kde každá jedna interakcia medzi každou dvojicou bude mať úplne inú silu, úplne inú konštantu a celkovú energiu potom dostanete takýmto zosumovaním tých jednotlivých členov. Takže už je to model oveľa zložitejší. To, čo je pre nás dôležité, je pozrieť sa na tú celkovú energiu, ako vyzerá. Tak napríklad v prípade feromagnetu, ak si nakreslíme takýto graf a na osi X máme jednotlivé konfigurácie, ktoré sa menia, tak tú energiu môžeme zakresliť takýmto spôsobom, že bude mať dva minima. Tie minima majú rovnakú energiu a v jednom prípade máme všetky spiny smerom dolu, v druhom prípade máme všetky spiny smerom hore a okrem týchto dvoch energetických minim tam nič iné nemáme. V prípade spinového skla ten energetický povrch je oveľa komplikovanejší a to takým spôsobom, že takýto materiál v závislosti od toho, aké má tie jednotlivé interakcie, tie pravda, že môžu byť rôzne, ten materiál má väčšie množstvo energetických minim a v každom tom jednom energetickom minime môže byť ten materiál stabilný, lebo je vlastne stabilný a ak chceme, aby sa ten náš materiál dostal z jednej konfigurácie do druhej, musíme dodať nejakú energiu, aby prešiel tú energetickú bariéru, ktorá oddeľuje tie dve energetické minima. V tomto prípade feromagnetu to musíme urobiť tiež, ale tie minima sú tam iba dva. No a teraz sa môžete opýtať, čo vlastne majú spinové skla spoločné s mozgom a uchovávaním informácií. Že teraz môžeme konečne pristúpiť k tomu Hopfieldovmu článku a k tomu modelu, ktorý navrhol v tom článku a navrhol tam takúto neurónovú sieť, ktorá sa dnes nazýva Hopfieldová neurónová sieť, ktorá slúži na uchovávanie nejakých informácií. Tá Hopfieldová neurónová sieť má pomerne jednoduchú štruktúru, má niekoľko neurónov, každý z tých neurónov je súčasne vstupný a súčasne výstupný, takže na tie neuróny dávame nejaký vstup, kódujeme do nich nejaké informácie a zároveň z nich potom budeme odčítovať ten výstup po nejakom čase. A v tomto modeli každý neurón je spojený s každým ďalším neurónom, takže je to plne prepojený takýto graf. V praxi samozrejme tých neurónov používame oveľa viac. Teraz je na tom obrázku iba 5 neurónov a ukážeme si taký jednoduchý príklad s 5 neurónmi. Na tie váhy máme ešte nejaké zjednodušenia a to jednak to, že žiaden neurón nemá spojenie sám na seba, takže tie váhy V i I, takže napríklad V1, 1, V2, 2, V3, 3 budú všetky nulové. A na druhej strane predpokladáme, že tie spojenia medzi neurónmi sú symetrické, takže pôsobenie neurónu číslo 5 na neurón číslo 2 bude rovnaké, alebo bude mať rovnakú silu ako pôsobenie neurónu číslo 2 na neurón číslo 5. No a pre jednoduchosť v predchádzajúcom prípade s tým perceptrónom sme tie vstupy do toho perceptrónu mali označené ako 0 a 1. V tomto prípade namiesto tej nuly budeme používať minus jednotku, pretože nám to zľahčí ako mnohé tie zápisy, tie rovnice, ktoré tu uvidíte a možno už aj tušíte, že prečo to tak je. A pozrieme sa teraz na taký príklad. Predstavte si, že máme zakódovaných
nejaké tri spomienky alebo nejaké 3 informácie do takýchto vektorov. Že môžeme zakodovať do nich už 5 hodnôt, to už je vlastne 2 na 5 možností, do takých už môžete napríklad zakodovať celú abecedu, takže si môžete predstaviť, že tam máte napríklad zakodované nejaké písmenka alebo znaky, ktoré chcete, aby si tá neurónová sieť nejakým spôsobom zapamätala. A ako ten proces zapamätania bude vyzerať, hovoríme tomu všeobecne tréning neurónovej siete a použijeme presne tú Hebovú zásadu fire together, wire together. A ako to tu bude vyzerať? Bude to tak, že na začiatku si nastavme všetky tie váhy na nulu. Jak sú na začiatku všetky nulové. Zoberieme prvú z tých spomienok, takže to je tento prvý vektor a položíme ho sem na tú našu neurónovú síť. A nastavíme tie váhy takým spôsobom, že zoberieme si napríklad 2 neuróny V1 a X1 a X2 a pokiaľ tie hodnoty, ktoré na nich sú rovnaké, tak tú váhu zväčšíme o 1. Ale pokiaľ sú tie hodnoty rôzne, tak tú váhu zmenšíme o 1. Takže v tomto prípade je to 1 minus 1, tú váhu zmenšíme o 1. V prípade napríklad medzi neurónom 1 a neurónom 3 sú tam rovnaké hodnoty, takže tú váhu o 1 zväčšíme. A tak ďalej postupne prechádzame všetkými váhami, že ich všetky nastavíme. Potom si zoberieme druhú z tých spomienok, ktoré máme v tom našom trénovacom datasete a robíme s ňou to isté. A zase váhy zväčšujeme alebo zmenšujeme o 1. Takže z tohto je jasné, že tie váhy môžu byť nakoniec aj záporné. A maximálna hodnota môže byť taká, ako je počet tých jednotlivých trénovacích vzorov. No a takto natrénovanú neurónovú sieť si potom zoberieme a môžeme ju nejak využiť. Aby sme pochopili, čo vlastne od toho čakať, od tej neurónovej síte, čo by nám vlastne mala dať, si musíme povedať, že Hopfieldová síť je vlastne asociatívna pamäť. Asociatívna pamäť to je taký typ pamäti, ktorá nám pomáha spomenúť si na nejakú informáciu na základe nejakej neúplnej informácie. Že taký príklad si predstavte sa, vás niekto opýta, ako znie Pythagorová veta a vy si neviete spomenúť. A potom vám niekto povie, Pythagorová veta to je to, nejakom pravoúhlom trojuholníku strany ABC. A jasne, a vy si spomeniete, C na druhú rovná sa A na druhú plus B na druhú. Na základe nejakej neúplnej informácie. Iným spôsobom si môžeme povedať, že asociatívna pamäť je schopnosť systému vyvolať nejakú uloženú informáciu, takže niečo z tých našich trénovacích vzorov, na základe nejakej podobnosti alebo asociácii s nejakým vstupem, ktorý nemusí byť úplne stejný, ako bol ten pôvodný uložený vzor. Takže napríklad, keď vidíte niečo také, tak akú asociáciu to vo vás vyvolá? Niečo, nejaký nápad? Mona Lisa. Áno. A pritom sa pozrite na to, že tá Mona Lisa nemá až toľko spoločného s tým obrázkom. Že by ste mali niečo s tými svojimi asociáciami robiť. No. Ako vlastne tento proces funguje v Hopfieldovej síti? Celá tá tzv. Dynamika Hopfieldovej síte vyzerá tak, že si na začiatku musíte nastaviť do tej natrénovanej neurónovej síte. To je dôležité ešte raz spomenúť, že tie váhy už máme nastavené, natrénované pomocou tých trénovacích vzorov. A nastavíme tie hodnoty na nejaké hodnoty jednotlivých neurónov, na nejaké počiatočné hodnoty. Vyvoláme v tej neurónovej síti nejaký počiatočný podnet. S tým, že tie jednotlivé váhy už meniť nebudeme. Prvé, čo musíte urobiť, si vybrať nejaký jeden neurón, v tomto prípade napríklad to je tento neurón, a spočítať ten jeho vnútorný potenciál. Takže znovu na základe spojení z tých natrénovaných váh ku všetkým ostatným neurónom tie váhy vynásobíme hodnotami, ktoré na nich sú a všetko to spočítame dokopy.
Takže vypočítame vnútorný potenciál. No a teraz na základe toho, či ten potenciál bude kladný alebo záporný, nastavíme novú hodnotu na tom neuróne. Takže pokiaľ ten vnútorný potenciál bude kladný, hodnotu na neuróne nastavíme na jednotku. Takže v tomto prípade by sa tam vlastne nič nezmenilo. Ale pokiaľ ten celkový potenciál bude záporný, tak hodnotu na neuróne nastavíme na -1, že tú hodnotu zmeníme. No a takto to budeme opakovať s jednotlivými neurónami až tak dlho, pokiaľ nedojdeme do nejakého ustáleného stavu, kedy už tie hodnoty sa prestanú meniť na tých jednotlivých neurónoch. A do takého stavu by sme mali s takýmto modelom Hopfieldovej siete skutočne dôjsť. A mala by to byť jedna, pokiaľ je všetko ako má byť, by to mala byť jedna z tých spomienok, tých vzorov, ktoré sme tej neurónovej sieti na začiatku ukázali. Takže ktorá nastavila tie jednotlivé váhy. Poďme si to ukázať na takom jednoduchom praktickejšom príklade, kde tie naše spomienky alebo tie naše dáta, ktoré chceme zakodovať do tej neurónovej siete, sú takéto 4 obrázky, takéto pixelovité. Sú to vlastne obrázky 8x8, takže dokopy 64 pixelov. A do tej neurónovej siete ich budeme ukladať tak, že každý jeden neurón bude kódovať 1 pixel. Teraz modrý pixel bude hodnota -1, ten oranžový pixel bude +1. Takže keď ich takto roztiahneme, máme z toho vektor dĺžky 64, ktorý budeme ukladať na tú Hopfieldovú síť. A takýmto spôsobom si ju natrénujeme, teda nastavíme váhy. Ak by sme si chceli vizualizovať tie jednotlivé váhy, tak to môžeme urobiť podľa takejto mapy. Sú už tie váhy po natrénovaní a každý jeden štvorček, každý jeden pixel tu na tej mape hovorí o tom, aké je spojenie, takže jeho farba, ktorá je na tej škále, hovorí o tom, aké silné je spojenie medzi neurónom napríklad 37 a 22, tak to bude niekde tu. A tak ďalej. Takže máme takúto mapu veľkosti 64x64. Pravda, že máme tam tie obmedzenia v prípade Hopfieldovej siete, že tie váhy každého neurónu samého na seba sú nulové, takže keď sa pozriete tu na tú diagonálu, tak to sú samé nulové hodnoty. Sú vlastne tie váhy V11, V22 a tak ďalej. No a na druhej strane tie váhy sú symetrické, takže aj to, čo vidíte tu na tom obrázku, je takto symetrické podľa tej hlavnej diagonály. Takže máme tam dokonca dokopy iba 216 rôznych hodnôt, ktoré nás zaujímajú. Ale vidíte, že aj pre zakodovanie takýchto malých obrázkov je tam tých hodnôt pomerne veľa, ktoré sa potrebujú učiť. No a teraz môžeme ten takto natrénovaný perceptron použiť, a to tak, že môžeme položiť na začiatok nejakú náhodnú konfiguráciu, ale aby to bolo trošku jednoduchšie, tak sme to tu urobili tak, že vezmete jeden z tých počiatočných vzorov a v tomto prípade 20% z tých jednotlivých pixelov bola zmenená ich hodnota. Takže vyšiel vlastne takýto akoby zašumený alebo trošku poškodený obrázok. Máte nejaký tip, ktorý z tých vzorov by to mohol byť? Tak uvidíme. Keď sa na to pozriete, tak to je vlastne taká reťazka tých jednotlivých krokov, alebo aspoň niektorých z nich, ako ten perceptron pracuje a updateuje jednotlivé hodnoty na tých jednotlivých neurónoch. A vidíte, že takto postupne mení pixel za pixlom a prechádza tak, až nakoniec dospeje tu do tejto konfigurácie, a to je vlastne jeden z tých vzorov, ktorý sme mu na začiatku ukázali. A je to ten domček. Podobným spôsobom môžeme na perceptron dať nejaký neúplný obrázok z tých jednotlivých trénovacích vzorov. V tomto prípade sme polovicu pixelov v tom obrázku proste nastavili na hodnotu -1 a znovu sme to pustili tým perceptronom a vidíte, že postupne krok za krokom začal updateovať jednotlivé pixle,
až došiel do tohto celého obrázku, takže bol schopný skutočne na základe neúplného obrazu zrekonštruovať ten pôvodný obraz. A ak by ste si to chceli skúsiť, alebo overiť, či je to skutočne tak, prípadne si tam dať nejaké vlastné vzory, tak si môžete nájsť na GitHube, kto programuje, alebo sa mu chce trošku pozrieť do toho kódu, tak si môžete nájsť tu na tomto mojom GitHube vlastne ten program, ktorý som použil na generovanie týchto príkladov, ktoré som teraz ukazoval, a môžete si ho rozšíriť alebo sa s ním trošku pohrať. Komu sa programovať nechce, tak sa môže pozrieť sem na túto GitHubovú stránku, kde už nájdete rovno aplikáciu takéhoto typu, kde si môžete do tej mriežky tých jednotlivých pixelov si ich môžete zapínať alebo vypínať a zakodovať si tam vlastné vzory a trošku sa s tým perceptrónom pohrať a vidieť, ako vlastne ten perceptrón bude pracovať. Ja myslím, že potom vám tie linky nejak môžeme poslať, alebo niekde ich zverejniť. No a kde je vlastne v tomto celom fyzika? Tak na to by sme sa mohli pozrieť. Totiž tá Hopfieldová sieť, tak ako pracuje, tak má vlastne nejakú svoju vnútornú dynamiku. Tie jednotlivé neuróny menia svoje hodnoty a podlieha to vlastne nejakému konkrétnemu algoritmu, takže dochádza k nejakej dynamike. A Hopfieldová sieť sa dá skúmať samostatne ako nejaký fyzikálny objekt, ktorý podlieha nejakým procesom. Môžeme zadefinovať energiu Hopfieldovej siete, a to takým spôsobom, že do nej vložíme interakciu všetkých neurónov, ktoré medzi sebou interagujú. Keďže v tomto prípade každý neurón interaguje s každým, vlastne každý neurón má spojenie s každým cez tie váhy, tak tá celková energia bude vyzerať takto. No a vy už vlastne asi tušíte, že keď si porovnáme tú energiu spinového skla, ktorú sme si predstavili ako niekoľko slajdov dozadu, tak vidíte, že tá energia spinového skla je úplne analogická tej energie Hopfieldovej siete. No, Hopfieldová sieť a spinové sklo sú v skutočnosti ten istý model. Je to vlastne ten istý fyzikálny model, ktorý je aplikovaný na vlastne taký model asociatívnej pamäte. S tým, že každý jeden neurón v Hopfieldovej sieti zodpovedá nejakému atómu v spinovom skle. Hodnoty na tých jednotlivých neurónoch plus 1, minus 1 zodpovedajú tým spinom na atómoch, ktoré tiež mali tie hodnoty plus 1, minus 1. Práve preto sme zvolili v tomto prípade miesto tej nuly minus jednotku. A síly tých jednotlivých interakcií v prípade modelu spinového skla sú analogické tým silám spojení medzi jednotlivých neurónov, takže tým synapsám, ktoré tam máme. Takže sa jedná úplne o ten istý model a tá Hopfieldová inšpirácia fyzikov vlastne pre vytvorenie tej Hopfieldovej siete v tomto celkom jasná. Ale čo môžeme ďalej s týmto modelom robiť, tak sme si hovorili, že model spinového skla má celkom zložitý ten energetický povrch, že tam má rôzne energetické minima. Takže rovnaký prípad to bude aj pre tú Hopfieldovú sieť. Bude mať úplne rovnaký zložitý povrch s rôznymi energetickými minimami a ak si takto priblížime takúto oblasť, kde máme iba dve energetické minima, tak si predstavme, že ten náš počiatočný podnet, ktorý sme použili, na ktorý sme na začiatku nastavili tú neurónovú sieť, bude nejaká konfigurácia, ktorej energia zodpovedá tutej hodnote. Tak sa dá ukázať celkom jednoducho, že počas tej dynamiky tej Hopfieldovej siete, kým sa postupne pixel za pixelom dostáva k tomu zapamätanému vzoru, bude vlastne sprevádzaná neustálým poklesom energie Hopfieldovho stroja. Takže tá energia po každej jednej zmene toho pixelu bude iba klesať a klesať. Takže bude fungovať úplne rovnako ako nejaké fyzikálne systémy, ktoré sú pripojené
na nejaké vonkajšie prostredie a môžu postupne disipovať, takže odovzdávať tú energiu, budú tú svoju energiu znižovať, až sa dostanú do nejakého stabilného stavu, do nejakého lokálneho energetického minima. A to isté robí tá off-fieldová sieť, a takže z toho vyplýva to, že každé jedno to energetické minimum, v ideálnom prípade, k tomu sa ešte vrátim, každé jedno to energetické minimum odpovedá nejakej tej spomienke, ktorú sme do tej off-fieldovej siete počas toho tréningu vložili. A to len vďaka tomu hebovskému učeniu, teda tomu nastaveniu tých jednotlivých váh. Takže keďže každé energetické minimum zodpovedá nejakej spomienke, závisí od toho, odkiaľ začneme, aký bude ten nástupný podnet a ten off-fieldov stroj sa bude postupne blížiť k najbližšej spomienke, tak aby tá energia celý čas iba klesala. Takže z hľadiska dynamiky môžeme povedať, že každá spomienka je atraktorom tej dynamiky, takže priťahuje postupne všetky tie neuróny k tejto konfigurácii, že je atraktorom. A celá tá oblasť, v ktorej keď začíname, tak sa dostaneme do tej spomienky, sa nazýva báza toho atraktoru. Takže táto spomienka, ktorá je uložená tu, bude mať celú túto bázu. Vždy, keď začneme z nejakého bodu v tejto oblasti, tak sa vždy dostaneme do tej jednej jedinej spomienky. V prípade, že by sme začínali v nejakej konfigurácii tu, v tejto časti, tak by sme sa dostali do tohto energetického minima. Takže do nejakej inej spomienky. Takže spomienky sú atraktormi dynamiky tej neurónovej siete. Pravda, že keď by sme to chceli trošku hrotiť a učili tú neurónovú sieť ešte viac a viac vzorov, tak by sme tam mali aj nejaké vedľajšie produkty. A to také, že by sme tam začali vznikať, ten povrch by bol komplikovanejší a komplikovanejší a začali by nám tam vznikať nejaké energetické minima, ktoré už nezodpovedajú tým konkrétnym spomienkam, ktoré sme tam vkladali, ale sú to tzv. Fantómové stavy. Takže nejaké nedefinované stavy, ktorých by sme sa normálne chceli nejakým spôsobom zbaviť, ale môže sa stať, že ak by sme začali napríklad v konfigurácii z tohto bodu, dostali by sme sa do tohto fantómového stavu a tá spomienka by bola nejasná alebo neistá. Niečo podobné napríklad, ako sa deje počas snívania, počas snov. Keď sa nám niečo zdá, tak tá spomienka nemusí byť úplne ideálna, nevieme, s čím si ju spojiť, ale aj tak sa nám tam nejak v tých našich snoch vyskytla. Ale samozrejme týchto fantómových stavov by sme sa chceli zbaviť. Našťastie v roku 1984 sa do kín dostal film Krotitelia duchov a len rok na to Geoffrey Hinton, teda druhý ocenený Nobelovou cenou, vydal článok Učící algoritmus pro Boltzmannovy stroje. A vlastne ten článok je ten kľúčový, za ktorý dostal aj to ocenenie Nobelovej ceny za fyziku a vyriešil tento problém. Nie len ten problém, ale rieši to aj tieto naše problémy. Ak by sme zase chceli urobiť taký krátky profil Geoffreyho Hintona, je on niečo mladší ako John Hopfield a už nie je fyzik, je to počítačový vedec a kognitívny psychológ, momentálne na univerzite v Toronte. A hovorí sa mu tiež, že je taký kmotr umelej inteligence, pretože veľa vecí, ktoré umožnili ten rozvoj umelej inteligence tak, ako ju dnes poznáme, je vlastne vďaka jeho objavom alebo nejakým objavom, na ktorých participoval. Okrem iného v roku 1986 prišiel aj s tzv. Algoritmom spätného šírenia chyby, k ktorému sa ešte trošku vrátime. A z takých významnejších ocenení, kde vidie ten jeho široký prínos k umelej inteligencii, aj Turingova cena vlastne za konceptuálne a technické prúlomy, ktoré umožnili učení hlbokých neurónových sítí. No a o čo vlastne ide?
v tom jeho článku Geoffrey Hinton nejakým spôsobom rozšíril ten Hopfieldov stroj. Jednak vidíte, že pokiaľ v tom Hopfieldovom stroji všetky neuróny boli vstupné a súčasne výstupné, tak v tomto prípade máme aj nejaké skryté neuróny. Že tu sú tie neuróny, ktoré sú viditeľné, tie naše vstupy a výstupy, a tu nejaké skryté, a tie skryté neuróny sú úplne normálne neuróny, akurát nás úplne nezaujímajú ich hodnoty pri tom výstupe, ale rozšírujú tú neurónovú sieť, zväčšujú množstvo tých jednotlivých spojení, množstvo parametrov, takže zvyšujú jej komplexnosť a umožňujú ju učiť stále zložitejšie a zložitejšie vzory. To je jedna vec. A takže vyššia komplexita. A druhá dôležitá vec je, že Geoffrey Hinton použil alebo sa inšpiroval pri učení toho Boltzmannovho stroja štatistickou fyzikou. A to by som chcel teraz v krátkosti zhrnúť, o čo vlastne ide. Štatistická fyzika sa zaoberá systémami, ktoré sú vložené z veľkého množstva častíc. Je vlastne takým mostom medzi tým makroskopickým opisom, ak máme napríklad nejaký plyn, ktorý je zložený z veľkého množstva častíc. Ak by sme tento plyn chceli úplne opísať, tak by sme museli určiť polohu a rýchlosť a smer každej jednej častice. A to je pomerne nepredstaviteľné. Je to tzv. Mikroskopický popis alebo mikrostav toho plynu. Na druhej strane, vďaka štatistickej fyzike sa môžeme dopracovať k makroskopickému opisu, takže k opisu nejakých štatistických stredných hodnot, takými ako je napríklad teplota, tlak, objem, prípadne v prípade tých magnetických systémov je to magnetizácia, alebo rôzne iné podobné veličiny, ktoré nám vlastne opisujú ten materiál alebo ten plyn z nejakého makroskopického pohľadu, teda štatisticky. No a do oblasti štatistickej fyziky patrí aj tzv. Boltzmannov zákon, ako Ludwig Boltzmann opísal štatistické rozdelenie častíc v takom, alebo rýchlosti častíc v takom plyne v závislosti od teploty. To, čo vidíte tu na tom obrázku, na osi X máme rýchlosti častíc v plyne a na osi Y máme hustotu pravdepodobnosti, respektíve nejakú strednú hodnotu počtu tých častíc, ktoré majú danú rýchlosť. Tak vidíte, že v prípade nízkych teplôt to rozdelenie je pomerne úzke a tá stredná hodnota rýchlosti tých častíc je pomerne malá. Čím tú teplotu zvyšujeme, tak to rozdelenie začína byť také širšie a širšie a ak by sme to mali zosumarizovať nejak pomerne jednoducho, tak si môžeme povedať, že v prípade vysokej teploty ten systém skúma oveľa väčšie množstvo konfigurácií, to sú všetci celý tento zákres, ktorý máme tu, do ktorých zasahuje tá žltá krivka, a sú tam tiež nejaké konfigurácie s vyššou energiou. A v prípade nízkej teploty sa nám ten systém sklidní a už začne navštevovať alebo sa sústredí len na tie konfigurácie, ktoré majú nižšiu energiu, takže už sú tam iba tie častice s nižšou energiou a tá distribúcia je celá taká užšia. No a vlastne toto bola inšpirácia pre Geoffreyho Hintona pri tom učiacom algoritme, že zaviedol do toho učenia svojho Boltzmannovho stroja teplotu a nejakú štatistiku. Ako to urobil? Robil tak, že v prípade dynamiky Hopfieldovej siete sme si proste spočítali ten vnútorný potenciál nejakého neurónu a na základe toho rozhodli, ako nastavíme jeho hodnotu. V prípade Boltzmannovho stroja si vyberieme nejaký konkrétny neurón, napríklad tento V2, a pozrieme sa na to, aká bude energia celej tej neurónovej siete v prípade, že ten neurón bude vypnutý, takže jeho hodnota bude 0, to je to E0, a v prípade, že ten neurón bude zapnutý, to je tá hodnota E1. Rozdiel
je zapísaný tým delta E a pokiaľ ten neurón bude zapnutý a táto energia systému so zapnutým neurónom bude väčšia ako energia v prípade s vypnutým neurónom, tak to delta E bude záporné. V prípade, že pri zapnutí toho neurónu sa energia zníži, tak to delta E bude kladné. Takže si vypočítame toto delta E, nastavíme si nejakú teplotu toho systému a o tom, či ten neurón skutočne zapneme alebo nie, rozhodneme iba štatisticky, a to tak, že si určíme pravdepodobnosť, ktorá je určená týmto výrazom. To je pravdepodobnosť, že ten neurón sa skutočne zapne. Táto funkcia, ktorá je tu, sa nazýva logistická funkcia alebo sigmoida a má takýto tvar, kde tu na osi x je vlastne to delta t lomeno kbt. Kbt je Boltzmannová konštanta, takže to je iba nejaká konštanta prepočtu teploty na energiu. Tá pre nás až taká dôležitá nie je, ale dôležitý je viac ten tvar tej funkcie. Totiž, ak to delta E bude kladné, tak sa dostaneme sem do tejto oblasti a v tom prípade tá pravdepodobnosť zapnutia toho neurónu bude väčšia ako 1/2. V prípade, že to delta E bude záporné, tak sme tu v tejto oblasti a to znamená, že pravdepodobnosť bude menšia ako 1/2. Takže ten neurón sa nám zapne s menšou pravdepodobnosťou ako 50%. Čo je teraz dôležité, je vplyv tej teploty. Všimnite si, že ak tá teplota bude nízka, kedy by mal byť ten systém klidnejší, tak tie naše pravdepodobnosti budú vždy v závislosti od toho, či to delta E je väčšie alebo menšie ako 0, ale v prípade, že bude väčšie ako 0, tak tá pravdepodobnosť bude vždy niekde tu okolo jednotky a v prípade, že bude menšie ako 0, tak tá pravdepodobnosť nám bude vždy niekde blízko 0. Takže stavy, ktoré nám po zapnutí znížia energiu, budú príjmané takmer s pravdepodobnosťou 100%, takže naisto, a tie stavy, ktoré nám energiu zvýšia, príjmané takmer nebudú pri nízkej teplote. Takže v tom prípade máme niečo podobné ako Hopfieldov stroj. Po každej zmene iba znižuje tú energiu. Ale v prípade, že tá energia bude vyššia, už aj stavy, ktoré nám tú energiu zvýšia, majú celkom dobrú pravdepodobnosť, že budú prijaté. Ak to preženieme a tú energiu zvýšime na úplne nejakú vysokú hodnotu, tak v tom prípade tu v tom exponente budeme mať 0, takže celý ten výraz pre pravdepodobnosť bude 1/2, čo znamená, že neuróny budú prakticky náhodne zapínané a vypínané a to tiež nie je stav, do ktorého by sme sa chceli dostať. Takže teplota je pomerne dôležitý faktor a keď sa chceme dostať až do nejakého energetického minima, tak ju musíme postupne znižovať, čo je vlastne tzv. Efekt akoby simulovaného žíhania, kedy sa energia alebo teplota nastaví najprv na nejakú vyššiu hodnotu a postupne sa znižuje a tie naše stavy, ktoré sú generované na tej neurónovej síti, sa dostanú do toho energetického minima. Takže to je taký zmysel dynamiky Boltzmannovho stroja. A na čo nám je to dobré, je vlastne na to, že v tomto prípade ten Boltzmannov stroj môže prijať aj nejakú konfiguráciu, ktorá nám tú energiu zvyšuje. Tak si predstavte, že začínate niekde tu, to je váš momentálny stav a je to nejaký fantómový stav, ktorý tam nechcete mať. A stav, kam by ste sa chceli dostať, je tento. Tieto stavy sú oddelené nejakou energetickou bariérou, takže by ste museli do toho systému nejakú energiu dodať, aby ste sa dostali na druhú stranu. To je pre Hopfieldovú sieť, tak je to vlastne pre ňu nepredstaviteľné. Takýto vývoj tam nemôže nastať a v Hopfieldovej sieti by sme skončili v nejakom zlom stave, ale to, čo nám vlastne umožňuje tá štatistická fyzika, v prípade Boltzmannovho stroja je to, že teplota nám môže dodať tú energiu a vďaka vyššej teplote sa môžeme dostať cez tú energetickú bariéru a
a môžeme sa nakoniec dostať do toho stavu, ktorý chceme. Takže sa môžeme vyhnúť ukončeniu v tom fantómovom stave. Na to je to vlastne táto metóda vynikajúca, že nám umožňuje takéto vylepšenie toho algoritmu. Jak vlastne funguje teda ten Boltzmannov stroj, že tak, ako sme si povedali, touto dynamikou Boltzmannov stroj generuje rôzne stavy s určitou pravdepodobnosťou a tie pravdepodobnosti zase závisia na váhach. Takže znovu nastavenie tých váh je pomerne dôležité a znovu ich nastavujeme pomocou tréningu. Ten trénovací algoritmus už v tomto prípade je o niečo zložitejší. Na to nemáme celkom priestor, aby sme prechádzali všetkými bodmi toho trénovacieho algoritmu, ale chcel by som ho shrnúť tak, že tento trénovací algoritmus nastaví tie jednotlivé váhy tak, aby tie trénovacie vzory, teda tie naše spomienky, mali najväčšiu možnú pravdepodobnosť byť vygenerované tou Boltzmannovou sieťou. No a jeden dôležitý dôsledok je to, keďže sa tu stále jedná iba o nejaké pravdepodobnosti. Takže aj keď je tá pravdepodobnosť zapnutia nejakého neurónu vysoká, tak my to nemusíme urobiť. V praxi sa to robí tak, že každý programovací jazyk má nejaký generátor náhodných čísel, vy si vypočítate nejakú pravdepodobnosť, vygenerujete náhodné číslo medzi 0 a 1, a pokiaľ to číslo je menšie ako tá pravdepodobnosť, tak ten stav príjmete, pokiaľ nie, tak ho odmietnete. Takže jedným z týchto dôležitých dôsledkov je to, že aj keď začínate úplne z rovnakých podmienok, tak ten koncový stav, do ktorého sa dostanete, môže byť rôzny. Len vďaka tej pravdepodobnosti. A ak tú teplotu necháte na nejakej vyššej hodnote, tak tá variabilita tých jednotlivých stavov bude väčšia. A vlastne z tohto dôsledku je Boltzmannová sieť jedným z prvých, ak nie úplne prvým modelom generatívnej siete. Generatívne siete to sú siete, ktoré vám nakoniec niečo generujú, čo ste do nich nevložili, takže presne tie modely, s akými sa dnes stretávame, ChatGPT alebo generovanie obrázkov, to sú všetko generatívne modely, ktoré sa naučia niečo, nejakú štatistiku, ale generujú nám nejaké nové výsledky. A to isté dokáže aj ten Boltzmannov stroj. Čo bolo ďalej ešte v tom roku 1986, tak Paul Smolensky ukázal, že ak nezachovávame úplne všetky váhy v tom Boltzmannovom stroji, tak sa nám učí lepšie. Takže prišiel s takýmto modelom tzv. Redukovaného Boltzmannovho stroja, kde tu sú tie viditeľné neuróny, tu sú tie skryté neuróny a nemáme tam žiadne spojenia v rámci skrytých neurónov, nie sú tam žiadne spojenia v rámci viditeľných neurónov. Tento model až o niečo neskôr spopularizoval znova Geoffrey Hinton tým, že prišiel s rýchlejším algoritmom. A dnes napríklad takýto model neurónovej siete, ktorý je pomerne jednoduchý, sa skutočne používa v praxi napríklad tých doporučovacích systémoch, na nejakých streamovacích platformách, na základe toho, čo sa vám páčilo predtým a čo sa páčilo užívateľom, ktorí mali podobný vkus ako vy, tak vám dokáže odporučiť, ktoré filmy alebo ktorá hudba by pre vás mohla byť zaujímavá. A to je vlastne tento model. Ďalej, Geoffrey Hinton spolu s ďalšími spoluautormi v tom istom roku prišiel s algoritmom spätného šírenia chýb, ktorý už je oveľa viac sofistikovaný algoritmus na nastavovanie jednotlivých váh neurónových sítí, oveľa sofistikovanejší v porovnaní s tým Hebovým učením, s tým jednoduchým algoritmom. A vďaka tomuto algoritmu dnes dokážeme, a už vlastne aj v tej dobe, sa dali učiť takéto neurónové siete, tieto tzv. Dopredné neurónové siete s veľkým množstvom alebo s väčším množstvom tých jednotlivých vrstiev a s väčším množstvom parametrov. A tento algoritmus s nejakými technickými vylepšeniami sa používa až dodnes.
A čo bolo ďalej, teda dalo by sa predpokladať, že keďže už v tých 80. rokoch sme mali takéto skvelé výsledky a takýto vlastne vysokú úroveň tých vedomostí, tak sme ten ChatGPT možno mohli mať už v 90. rokoch. Ale to, čo bol problém, že v roku 1987 až 2000 sa objavila tzv. Zima umelej inteligence a tá vznikla vlastne kvôli tomu, že vtedajšie počítače boli značne limitované a nebolo možné natrénovať nejaké neurónové siete, ktoré by zvládali nejaké zložitejšie úlohy. A nebolo to iba tou limitáciou počítačov, ale aj v samotných metódach ešte proste všetko nebolo úplne odladené a chýbalo tam ešte pár nejakých zaujímavých nápadov, ktoré prišli až po roku 2000 a pomohli tie neurónové siete trošku rozhýbať. Samozrejme, počet tých neurónov a veľkosť neurónových sietí je ako celkom dôležitá, pretože keď si to porovnáte len s ľudským mozgom, tak ľudský mozog má okolo 86 miliard neurónov a každý z tých neurónov sa pripája na 1000 až 10 000 ďalších neurónov, takže to spojenie, to sú vlastne stovky biliónu, takže niekde okolo 10 na 14 spojení v ľudskom mozgu, ktoré máme. Takže ten výkon ľudského mozgu je taký hlavne kvôli tomu tej komplexite a tomu veľkému množstvu prepojení, čo vlastne nebolo jednoduché ani len zďaleka sa priblížiť ako v tom čase, alebo zvýšiť to množstvo tých spojení a tiež tie jednotlivé väčšie výpočtové centrá neboli tak dostupné ako dnes. Takže sklamanie z nerealistických očakávaní, pokles financovania výskumu, kolaps trhu expertných systémov, čo vlastne mali byť také systémy, ktoré by nám pomáhali alebo pomáhali ľuďom rozhodovať sa v rôznych oblastiach alebo riadiť dokonca rôzne oblasti, tak ako si to ľudia vtedy predstavovali. No a mnoho vedcov prešlo do nejakých iných oblastí a ten výskum AI trošku upadol. Samozrejme, stále niektorí vedci, tak ako Geoffrey Hinton a mnohí ďalší, alebo Jan LeCun, v tejto oblasti pracovali a postupne vyvíjali ďalšie a ďalšie metódy, robili nejaké menšie úpravy, ktoré sa ukázali byť celkom dôležité v tých neurónových sieťach až po tom roku 2000. A hlavne kvôli tomu, na jednej strane sme zaznamenali celkom veľký rozmach v oblasti grafických kariet, takže výpočtov na grafických kartách GPU, ktoré sú masívne paralelné a dokážu vykonať obrovské množstvo operácií. A ako sa ukázalo, hlavne na to trénovanie neurónových sietí sú obzvlášť vhodné a v niektorých prípadoch, ako sú tie dnešné transformery, takže tie chaty GPT sú až nevyhnutné. Na druhej strane to bol lepší prístup k nejakému počítaniu v cloude, takže takmer každý mal prístup k nejakému väčšiemu výpočtovému centru, kde mohol tie svoje neurónové siete natrénovať a testovať. Sme sa dopracovali do toho štádia, ktoré máme dnes a za všetko by som zase vyzdvihol jednu prácu, na ktorej tiež participoval Geoffrey Hinton, bol jedným z spoluautorov, totiž pravidelne sa usporadúva súťaž, tzv. ImageNet Challenge, kde je daný nejaký dataset, nejakých obrázkov a jednotliví autori súťažiaci v tej súťaži vytvárajú nejaké systémy umelej inteligence, ktoré sú schopné klasifikovať tieto obrázky do nejakých tried. No a v roku 2012 táto trojica, tento tím, ktorý sa nazýval, myslím, Supervision, prišli s neurónovou sieťou, ktorú nazvali AlexNet, podľa toho prvého autora, Alexandra Kryžovského, ktorá bola schopná klasifikovať veľké množstvo obrázkov až do 1000 kategórií. Tak ako vidíte tu na konci, tu je tá výstupná vrstva, ktorá má až 1000 neurónov, ktoré vlastne klasifikujú tie jednotlivé obrázky. A využili už tzv. Konvolučné vrstvy, čo sú vlastne ešte také
zaujímavejšie vrstvy v neurónových sieťach, špeciálne určené na spracovanie nejakých obrazových dát a sú inšpirované tým, ako ľudské oko spracováva informácie. Ale táto neurónová sieť celkovo mala až 650 000 neurónov a 60 miliónov parametrov. Vlastne to bol jeden z dôvodov, prečo bola tak výkonná a stala sa takým milníkom vo vývoji umelej inteligencie. No a potom už ten vývoj išiel celkom rýchlo, tak ako na poli spracovania obrazu. Dnes sú neurónové siete vlastne tá najlepšia možná metóda, ktorú môžeme využiť na spracovanie, klasifikáciu alebo segmentovanie obrazových dát. A na druhej strane sú to tie veľké jazykové modely, ktoré tiež využili veľa z týchto pokrokov, plus ešte zase nejaké ďalšie objavy, ktoré boli uskutočnené neskôr. Ale ak by som mal všetko tak zosumarizovať, aspoň tie veci, ktorých sme sa dnes dotkli, tak tu je ten celý priebeh od toho Richarda Simona, teda od toho jeho engramu, ktorý začal hľadať cez to hebovské učenie, cez ten perceptrón, až dôjdeme k tým jednotlivým objavom Johna Hopfielda a Geoffreyho Hintona, kde vlastne je tá inšpirácia tou fyzikou, ktorú som vám nechcel ukázať. A vidíte, že vlastne tie objavy boli nevyhnutné pre rozvoj ďalších neurónových sietí, jednak až keď už bol známy aj ten algoritmus spätného šírenia chyby, ale ten Boltzmannov stroj viedol na ten redukovaný Boltzmannov stroj, ten redukovaný Boltzmannov stroj postupne viedol na tie hlbšie neurónové siete, až na ten AlexNet. No a tak, ako som spomínal, sme sa dostali až do tej dnešnej doby, pred pár rokmi, kedy ChatGPT začal viac a viac ovplyvňovať naše životy a asi väčšina z nás ho používa každý deň a je výsledkom tohoto celého procesu. Takže neviem, čo by ste povedali teraz ako po tej celej prednáške, či si Hopfield a Hinton zaslúžia Nobelovú cenu za fyziku, alebo za niečo iné, alebo nič? Myslíte, že by to mala byť fyzika, alebo niečo iné? Je to možno na takú diskusiu ešte na celý večer, ale určite tá fyzika nie je úplne mimo. Že bol tam ten základ a tie inšpirácie, myslím, že tam boli celkom jasné. No a ak by ste mali záujem ešte niečo viac si o tej problematike načítať, ak by som vám mal ukázať len nejaké 3 knihy alebo navrhnúť, pokiaľ ste tu aj nejakí učitelia a chceli by ste to strojové učenie zaviesť aj do tej vašej bežnej praxe, aj do škôl, tak napríklad táto kniha Strojové učenie pro deti, tak tá je celkom dobrá. Sú tam návody a nápady, ako využiť aj taký programovací jazyk ako Scratch na výuku strojového učenia, celkom názornú. Zaujímavá kniha, ktorá sumarizuje aj tú históriu neurologických modelov a ako aj fyzika zasahuje do týchto modelov, je táto kniha Grace Lindsay, Models of the Mind. Tá je, tuším, zatiaľ len v angličtine, ale zaujímavá kniha aj z biologického pohľadu a z pohľadu neurovedy na mozog. Je táto kniha 7,5 kapitoly od mozgu od Lizzie Fieldman-Barrettovej. Že to sú také veci, ktoré by som vám teraz mohol doporučiť. A ďakujem vám za pozornosť.